Európska únia zastavila dotácie pre celé Slovensko kvôli nezrovnalostiam pri príprave, čerpaní a kontrole projektov. Ako sa to dotkne nášho regiónu? Príde Bratislavský kraj o eurofondy? Tá informácia o zastavení čerpania eurofondov na Slovensku vo viacerých operačných programoch je veľmi vážna, lebo už v tejto chvíli prichádzame o peniaze, nakoľko to, čo v úvodzovkách Brusel nepreplatí, to bude musieť doplatiť vláda. My vám vieme ukázať príklady, kde už vláda to dopláca potichu za Brusel, lebo samotný problém, o ktorom vlastne hovoríme ako horúcej letnej novinke, vznikol niekedy koncom roku. Štandardné fungovanie eurofondov je, že podajú subjekty projekt, to znamená či mesta, obce alebo dokonca súkromné. Projekt sa schváli, projekt sa realizuje na základe reálneho vyhotovenia, ja neviem, napríklad sa postaví most, sa dajú papiere sa preplatia. Zároveň riadiaci orgán, tých som napočítal 5, z 5 sa to týka v tejto chvíli, musí skontrolovať, či bolo všetko v poriadku od verejného obstarávania až po samotnú, ja neviem, stavbu, vymyslím si, alebo samotnú dodávku. A vtedy môže zaplatiť peniaze. Skutočný problém, o ktorom dnes hovoríme, nastáva až ďaleko po tomto. Príde auditorský orgán, nejaký nadriadený napríklad z úradu vlády alebo dokonca z úrovne Bruselu, skontroluje skontrolované, zistí, že došlo ku chybe a vypýta si časť alebo všetky peniaze naspäť. Nazýva sa to odborne korekcia. A keď takýto jav nastane v miere, ktorá prevyšuje 2% zo všetkých projektov, tak už to je považované za veľký problém a začína sa proces, ktorý na konci dňa viedol v tomto prípade k pozastaveniu čerpania eurofondov v obrovskej časti v rámci celého Slovenska. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som možno zdokumentovala celú túto problematiku presne tak na príklade Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý implementuje niektoré časti operačného programu Bratislavský kraj ako sprostredkovateľský orgán. Prosím, kolegu, možno, aby mi pomohol. My sme v rámci Bratislavského samosprávneho kraja implementovali úspešne 116 projektov v celkovej hodnote viac ako 45 miliónov eur, z ktorých všetky boli vecne uzatvorené a z ktorých takmer všetky už boli aj finančne uzatvorené. Čiže preplatené, áno, všetky finančné prostriedky získali jednotliví prijímatelia s tým, že momentálne prebieha posledný audit, ktorý robí úrad vládneho auditu. Ak by sa tam aj našli nejaké nedostatky, tieto v žiadnom prípade nepresiahnú už spomínanú hodnotu 2% v rámci toho, čo robí BSK. To znamená, že nemôže dojsť k takej situácii, ako prišlo v celom operačnom programe, že by tá chybovosť bola tak vysoká, a aby to mohlo ohroziť preplácanie prostriedkov z eurofondov. A to znamená, že kolegovia, ktorí sa venovali tejto problematike v programu období 2007-2013, svoju prácu robili dobre a projekty skontrolovali na takej úrovni a implementovali na takej úrovni, že k žiadnym dramatickým chybám doteraz neprišlo. Dokonca, keď sme si dali tú prácu a pripravili sa na dnešnú tlačovú konferenciu, tak sme si spočítali, lebo bežia, desiatky projektov sú už uzavreté, preplatené, to znamená prakticky všetky a ešte asi na 4, myslím, dokopy možno, že 6, prebieha nejaká kontrola. Keby tá kontrola dopadla najhorším možným spôsobom, nikdy nedosiahneme 2% ako Bratislavská župa. Nikdy. To znamená, že u nás je to veľmi, veľmi čisté.